Narodil sa na Slovensku v čase, keď svet nebol ani zďaleka taký, ako ho poznáme dnes. Ako malé dieťa musel opustiť svoju rodinu a odísť tisíce kilometrov do úplne cudzej krajiny. Nevedel jazyk, nevedel čo ho čaká, mal len jednu vec – sen. O pár rokov neskôr sa z neho stal jeden z najlepších hráčov NHL svojej doby. Hráč, ktorý nie lenže dominoval na ľade, ale zároveň zmenil hokej tak, ako ho poznáme dnes. Toto je príbeh chlapca, ktorý začínal od nuly a skončil ako legenda. Je to príbeh hráča menom Stan Mikita. Ešte predtým, než sa pustíme na príbeh Stana Mikitu, ťa poprosím, okamžite v tomto momente klikni na odber na tento kanál. Pomôže mi to posúvať moje videá stále vyššie a vyššie, takže odber hneď teraz, ďakujem. Poďme na to. Stan Mikita, rodným menom Stanislav Gvot, sa narodil 20. mája v roku 1940 v malej liptovskej obci Sokolče. V tom čase bola Európa uprostred vojny a jeho detstvo prebiehalo v jednoduchých vidieckých podmienkach. Vyrastal v malej farmárskej komunite, kde sa bežný deň točil skôr okolo práce na poli než okolo športu. Hokej v jeho živote spočiatku nehral žiadnu rolu. Zlom prišiel v roku 1948, keď mal 8 rokov. Jeho strýko a teta, ktorí žili v Kanade a nemali vlastné deti, prišli na návštevu do Československa. Spolu s jeho rodičmi sa rozhodli, že ho vezmú so sebou do Kanady, aby mu zaistili lepšiu budúcnosť, než ktorá by ho čakala po vojnovej Európe a neskôr komunistickom Československu. Malý Stanislav si spočiatku myslel, že ide len o návštevu, realita však bola iná. Jeho život sa týmto krokom úplne zmenil. Po príchode do Kanady ho strýko s tetou oficiálne adoptovali a prijal aj ich meno Mikita. Usadil sa v meste St. Catharines v provincii Ontario. Začiatky však boli veľmi náročné. Nevedel po anglicky, bol v novom prostredí a svoje postavenie medzi rovesníkmi si musel veľmi ťažko vybojovať. Práve v tomto období sa však dostal k hokeju. V Kanade, kde je tento šport súčasťou každodenného života, sa rýchlo chytil a začal napredovať. Počas stredoškolských rokov a následne v juniorskom tíme St. Catharines Teepees patril medzi najvýraznejších hráčov. Po 3 silných sezónach si ho všimla organizácia Chicago Blackhawks, ktorá ho posunula do svojho prvého tímu v sezóne 1959 až 1960. Už vo svojej druhej plnej sezóne v NHL v roku 1961 zažil obrovský úspech. Chicago získalo Stanley Cup a Stan Mikita sa stal prvým hráčom slovenského pôvodu, ktorý túto trofej získal. Zaujímavosťou je, že v play-off viedol celú ligu v počte strelených gólov, keď ich zaznamenal 6, čo len potvrdilo jeho rýchly rast medzi elitu. Nasledujúce roky ho definitívne zaradili medzi najlepších hráčov svojej generácie. Ako center legendárnej formácie prezývanej Scooter Line patril k lídrom tímu a postupne sa stal jedným z najdominantnejších hráčov celej NHL. V 60. rokoch 4-krát vyhral kanadské bodovanie a bol považovaný za najlepšieho centra svojej éry. Zaujímavosťou však je, že jeho začiatky neboli ideálne ani z pohľadu disciplíny. V prvých rokoch patril medzi najtrestanejších hráčov ligy a zlom nastal až po jednej nenápadnej situácii v súkromnom živote, keď jeho dcéra pri sledovaní zápasu položila otázku, prečo jej otec sedí sám na trestnej lavici a nie na striedačke spolu so svojimi spoluhráčmi. Mikita si tak uvedomil, ako jeho hra pôsobí a rozhodol sa ju zmeniť. Postupne začal hrať čistejšie, disciplinovanejšie a paradoxne sa tým ešte viac zlepšil. Neskôr dokonca získal aj Lady Byng Trophy za športové správanie, čo je pri takomto vývoji veľmi nezvyčajné. Popri výkonnosti bol známy aj tým, že ovplyvnil samotnú hru. Spolu so spoluhráčom Bobby Hullom patril medzi prvých hráčov, ktorí začali používať výrazne zahnuté čepele hokejok. Podľa jednej z najznámejších historiek sa k tomu dostal náhodou, keď sa mu hokejka poškodila a čepeľ ohla. Všimol si, že sa puk správa inak a začal s tým experimentovať. Tento štýl streľby a kontroly puku sa neskôr rozšíril do celej NHL a liga musela dokonca zaviesť pravidlá, ktoré obmedzovali mieru zakrivenia čepele. Mikita bol zároveň jedným z prvých hráčov, ktorí začali pravidelne nosiť príľbu. Rozhodol sa preto po incidente v roku 1967, keď ho zasiahla strela pukom a vážne mu poškodila ucho. V čase, keď väčšina hráčov hrala bez ochrany hlavy, išlo o veľmi nezvyčajné rozhodnutie, ktoré však opäť raz ukázalo na jeho schopnosť myslieť dopredu. Celú svoju kariéru v NHL strávil v jednom tíme, Chicago Blackhawks. Odohral tu 22 sezón
nastúpil na 1394 zápasov a nazbieral 1467 bodov. Tým sa stal historickým lídrom tímu v kľúčových štatistikách. Po skončení svojej aktívnej kariéry v roku 1980 bol jeho dres s číslom 21 vyradený a neskôr ho uviedli do hokejovej siene slávy. V roku 2017 bol dokonca zaradený aj medzi 100 najlepších hráčov histórie NHL. Aj napriek tomu, že sa z neho stal kanadský hokejista a väčšinu svojho života strávil za oceánom, na svoje korene nikdy nezabudol. Slovensko pre neho nebolo len miestom narodenia, ale niečo, čo v ňom zostalo celý život. Do Československa sa vracal viackrát. Prvýkrát v roku 1967, keď už bol veľkou hviezdou v NHL. Pre miestnych fanúšikov to bol výnimočný moment. Hráč, ktorý patril medzi najlepších na svete, sa zrazu objavil doma. V krajine, odkiaľ ako dieťa odišiel. Keď ja som začal, a to môj otec bol veľmi upset, ako sa povie, zasratý. Novinách. Výstričky. A všetko, čo bolo tam Čech, on underlined. S červenou. A on kričí na mňa. A prečo ty nepovieš tomu somárovi, že ty si nie Čech, ty si Slovák? Počas tejto návštevy si dokonca zahral aj v prípravných zápasoch, čo bolo v tom čase niečo nevídané. V roku 1972 bol súčasťou známej série medzi Kanadou a Sovietským zväzom a krátko na to nastúpil aj na zápas v Prahe proti československej reprezentácii. Symbolicky tak hral na ľade proti krajine, kde sa narodil, čo samo o sebe vystihuje, aký neobyčajný bol jeho životný príbeh. Aj po skončení kariéry sa na Slovensko vracal. Neprišiel ako anonymný bývalý hráč, ale ako legenda, ktorú si ľudia pamätali. Silný moment prišiel napríklad v roku 2004, keď si v Bratislave prevzal štátne vyznamenanie. Vtedy otvorene priznal, že ako 8-ročný chlapec si myslel, že sa do svojej rodnej krajiny už nikdy nevráti. Napriek tomu, že reprezentoval Kanadu a celá jeho kariéra bola spätá s NHL, jeho príbeh mal vždy slovenský základ. Narodil sa v malej dedine na Liptove, ktorá dnes už ani neexistuje, pretože ju zatopila priehrada Liptovská Mara. Aj to dodáva jeho príbehu zvláštny rozmer. Miesto, kde sa začal jeho život, dnes fyzicky neexistuje, no jeho meno zostalo zapísané v histórii svetového hokeja. Po skončení aktívnej kariéry nezmizol z hokeja ani z verejného života. Práve naopak. Stan Mikita sa začal venovať aktivitám, ktoré mali výrazný presah mimo profesionálneho športu. Veľmi silnou témou pre neho bola pomoc deťom a ľuďom so zdravotným znevýhodnením. V roku 1973 spolu založil organizáciu zameranú na hokej pre nepočujúcich a neskôr vytvoril aj vlastnú hokejovú školu pre deti so sluchovým postihnutím. Inšpiráciou mu bol syn jeho priateľa, ktorý bol brankár a zároveň nepočujúci. Mikita videl, aké náročné je pre tieto deti dostať sa k športu a rozhodol sa to zmeniť. Okrem toho sa zapájal aj do komunitných projektov a pomáhal pri organizovaní športových podujatí, napríklad aj v rámci Special Olympics. Nebol to teda len bývalý hráč, ktorý si užíva dôchodok, ale človek, ktorý sa snažil niečo vrátiť späť v spoločnosti. Aj v tomto smere bol výnimočný. Rovnako ako na ľade, aj mimo neho hľadal spôsoby, ako veci posúvať dopredu. Záver jeho života však nebol jednoduchý. V roku 2015 mu lekári diagnostikovali vážne ochorenie mozgu, ktoré postupne ovplyvňovalo jeho pamäť, správanie aj každodenný život. Postupne sa začali objavovať výpadky pamäti, dezorientácia a ďalšie problémy, ktoré súvisia s poškodením mozgu. Po jeho smrti v roku 2018 sa potvrdilo, že trpel aj chronickou traumatickou encefalopatiou, ochorením, ktoré je tiež známe pod skratkou CTE a je spojené s opakovanými tvrdými nárazmi do hlavy a ktoré sa čoraz častejšie spomína pri bývalých hokejistoch či hráčoch amerického futbalu. Príkladom je aj ďalší slovenský hokejista Marek Svatoš, o ktorom som spracoval video, ktoré si môžeš pozrieť na mojom kanáli, ktorý takisto trpel týmto ochorením. Je to silný kontrast k jeho kariére. Hráč, ktorý bol známy svojou inteligenciou na ľade a schopnosťou čítať hru lepšie než ostatní, postupne prichádzal o vlastné spomienky. Aj to je však súčasť jeho príbehu a realitu vrcholového športu v jeho ére. Keď sa na jeho život pozrieš ako na celok, je to príbeh, ktorý má všetko. Začína v malej dedine na Slovensku, pokračuje odchodom do cudzej krajiny v detskom veku, následne prichádza obrovský úspech v NHL a status jednej z najväčších hviezd svojej doby. No a končí sa obdobím, ktoré pripomína, akú cenu si vrcholový šport niekedy vyžiada. Práve preto je príbeh Stana Mikitu taký silný. Nie je to len o góloch, trofejach a štatistikách, ale o ceste, ktorú musel prejsť. Od chlapca z Liptova
až po hviezdu svetového hokeja. Príbeh Stana Mikitu nie je len o hokeji. Je o chlapcovi, ktorý ako dieťa opustil svoj domov a začínal úplne od nuly v cudzej krajine. O hráčovi, ktorý sa vypracoval medzi najlepších na svete, zmenil spôsob, akým sa hokej hrá a zároveň dokázal zmeniť aj sám seba. A je to aj príbeh človeka, ktorý po kariére pomáhal druhým a snažil sa zanechať niečo viac než len štatistiky. Jeho cesta mala všetko. Ťažký začiatok, obrovský vrchol, aj náročný koniec. Ale práve v tom je jeho odkaz. Že nezáleží na tom, odkiaľ pochádzaš. Že aj z malej dediny na Slovensku sa dá dostať až na absolútny vrchol svetového športu. A že skutočná veľkosť hráča sa neukazuje len na ľade, ale aj v tom, aký je človek mimo neho. Ak sa ti tento príbeh a video páčilo, nezabudni dať like na toto video, odber na tento kanál a do komentu mi napíš, aké video by som mal spracovať na budúce. Pokiaľ toto video sleduješ na mobile, klikni na možnosť vychváliť pod ním. To bolo na dnes všetko, ďakujem ti za sledovanie a vidíme sa na budúce. Ahoj.